Spraví nás umelá inteligencia hlúpejšími? Na MIT skúmali študentov pri písaní esejí. Tí, čo využívali AI, mali nižšiu aktivitu v oblastiach mozgu spojených s tvorivosťou a pozornosťou. A dokonca si horšie pamätali, čo sami napísali. Ďalšie výskumy pridávajú podobný obraz. Microsoft zisťoval, ako pracovníci používajú generatívnu umelú inteligenciu. Väčšina úloh sa stala rutinnou, bez potreby kritického myslenia. A štúdia vo Veľkej Británii ukázala, že čím viac ju ľudia využívali, tým horšie skórovali v testoch kritického myslenia. Učitelia hovoria, že to presne vidia u študentov, spoliehajú sa na ňu a premýšľajú menej. Samozrejme, nie je to len negatívne. Aj samotné písanie kedysi kritizoval Sokrates, vraj oslabí pamäť. Kalkulačky nás odbremenili od počítania, navigácia od čítania máp. Ale umelá inteligencia je iná. Neuberá len rutinu, ale aj procesy ako písanie, riešenie problémov či tvorivé myslenie. A keď si mozog zvykne na najľahšiu cestu, ťažko sa to odúča. Výskumníci tomu hovoria šetrenie myslením. Čím viac sa na ňu spoliehame, tým viac sa nám nechce premýšľať do hĺbky. Čo s tým? Najlepšia cesta je používať umelú inteligenciu ako pomocníka, nie ako autora. Rozdeliť si problém na kroky, skúsiť najprv vlastné riešenie a až potom si nechať poradiť. Niektorí navrhujú, aby samotná umelá inteligencia kládla užívateľovi protiotázky a nútila ho zamyslieť sa, trochu v štýle Sokrata. A možno ešte lepšia rada, občas ju vôbec nezapnúť. Napísať si text sám, vymyslieť riešenie po starom, udržať mozog vo forme. Umelá inteligencia je silný nástroj, ale ak ju necháme robiť všetko, riskujeme, že stratíme to, čo nás robí ľuďmi. Tvorivosť a kritické myslenie. Takže skutočná otázka nie je, či umelá inteligencia spraví ľudí hlúpejšími, ale či ju dokážeme používať múdro, ako pomoc, nie ako náhradu.